Čítajte Národnú jednotu. Čítajte, čítajte najnovšiu Národnú jednotu. Týždenník Národná jednota číslo 40. Zo dňa 5. oktobra 1935 informuje. Československá beseda Šafárik v Novom Sade bola práve zreorganizovaná. Na valnom zhromaždení minulú nedeľu bolo rozhodnuté, že sa beseda zapíše do Matice slovenskej Biloslávii. Na oslavu tejto udalosti Šafárikovci pozývajú do slovenského domu na zábavu. Povolávajú všetkých záujemcov, vrátane cestony, znadlaku, dotkomloša, ale z ďalkej slovodnie. Čítajte túto národnú jednotu, čítajte, čítajte. Týždenník Národná jednota, čítajte, čítajte. Na úvod nám na rozptýlenie zahrajú Prehovčania.